treba otvoriť ropovod Družba. A tu sa prvýkrát ukáže, že či tá solidarita nie je jednosmerná smerom k Ukrajine. Pretože to nie je prvýkrát, čo to robia. Napriek tomu, že nám zastavili plyn aj v roku 2009, my sme napriek tomu urobili reverzný tok na Ukrajinu v roku 2015. A teraz Európska únia potrebuje plyn aj ropu. Tak je len otázka, či tá solidarita funguje naozaj európsky, alebo či si vlastne zatvárajú dvere pri vstupe do Európskej únie. Keby sme mali iba my problém, by to bolo jednoduchšie, ale ako ste iste všimli, tak situácia v Iráne zabezpečila, že ten rop je nedostatok absolútny. Ja si myslím, že už viacero krajín Európskej únie ide už na zásoby vrátane Čiech a neviem, či náhodou nie aj už zo Spojeného kráľovstva. Čiže to bude takto postupne a to je presne ten dôvod, prečo my dnes by sme mohli hrať tú rolu, že cez nás by všetok táto surovina mohla prúdiť nielen ku nám, ale aj ďalej. Pretože o ňu dnes je záujem. Čiže tu je treba odstrániť iba politické rozhodnutie, ktoré nebráni tomu nejako technicky. Zoberte si, že už týždeň sa nedostali experti ku kontrole samotnej situácie, tuším v Brodoch, či ako sa volá tá obec. No, tak to je presne na to všetko odpoveď. V súčasnej dobe, kedy sme svedkami ovplyvňovania volieb, aj posledné voľby boli ovplyvňované, čo si priznali dokonca aj Veľká Británia, aj mnohé ďalšie štáty, predovšetkým zo zahraničia, no tak je to samozrejme trošku problematické o tom, že takéto voľby, ktoré nesplňajú základné kritéria priamosti, rovnosti a tajnosti, no tak by mali byť vyradené z toho systému, aby voľby nemohli byť ovplyvňované. Každý, kto chce ovplyvňovať voľby raz za 4 roky, má určite toľko času, aby vyjadril svoj hlas a týmto spôsobom. To nie je doručovateľská služba, kedy vám má prísť do 24 hodín akýkoľvek predmet, ktorý si objednáte. Toto sú voľby v budúcnosti každej krajiny. Keď niekto sa chce na tom podieľať, tak má to právo prísť a podieľať sa. A štát zriadí v tých priestoroch, ktoré zastupujú občanov Slovenskej republiky v zahraničí, možnosť, aby sa tie voľby vykonali a aby boli priame, aby boli rovné, pochopiteľne, ale to je zabezpečené tak či onak, a aby boli predovšetkým tajné. S českým rezortom ministerstva obrany konkrétne spolupráce nejaké prišli? Jeden z prvých podpisov, ktoré nový pán minister urobil na konci minulého roku, bolo práve predĺženie air policingu nad Slovenskom, to znamená ochrana vzdušného priestoru aj prostriedkami vzdušných síl armády Českej republiky, za čo veľmi pekne ďakujeme. Rovnako tak účasť českých príslušníkov ozbrojených síl na území Slovenska v počte 173 so viac ako 60 kusmi techniky na mnohonárodnej brigáde je prejavom práve tej solidarity, o ktorej som tu pred chvíľou hovoril v súvislosti s energetikou, že vzájomne sme si vždy, keď sa niečo stalo, boli ochotní pomôcť, boli ochotní prísť, tak ako naši hasiči zasahovali pri požiari v Zenci a naopak. Jednoducho táto tradícia tu je prirodzene z toho, aký naturel majú oba naše národy a z toho sme samozrejme radi. No a potom sme diskutovali o rozvoji aj obranného priemyslu. Tých projektov, ktoré máme spoločných a môžeme spoločne tvoriť, je naozaj veľa. Takže z môjho pohľadu budeme môcť pri najbližšom rokovaní vlády predložiť aj nejaké výsledky.